přivítla Lindu Zajn, architektku, urbanistku a teoretičku, která teďka v současné době vede seminář teorie urbanismu na Archipu. A my už jsme měli vlastně možnost tady Lindu vidět v souvislosti s přednáškou Leopolda Lamberta v rámci cyklu, který připravovala Marian Polčanská z The Heritage, protože vlastně Linda psala článek do časopisu Phenomenopolis, který tady právě Leopold Lambert, šéfredaktor, představoval. A bylo to teda číslo 11 2017 s tematikou Design to Destruction. A vlastně tato přednáška vychází z tohoto článku, který vlastně Linda tehdy představovala ještě v takové rozepsané verzi. Takže tohle to už by měla mít. To je finální verze, už je to publikované. A Linda studovala architekturu na škole v Edinburghu a potom vlastně v Paříži na jako postmaster. A to bylo to se týkalo teorie urbanismu. A vlastně ty se diplomovala s prací o městě Homs a zkoumala si tam vlastně nějaké vztahy kolektivní paměti, prostoru času a gentrifikace. Víceméně. Ano, to bude aj trošku dotykať sa tohoto projektu. Tak ja už asi dám slovo Lindě. Ďakujem. Tak moc ďakujem, že ste prišli a ďakujem Viperu, že ste ma pozvali. Tiež si cením, že prednáška je súčasťou doprovodného programu výstavy Forensic Architecture. Titulok Nehnuteľnosť vojny má dve konotácie. Nehnuteľnosť ako developerský priemysel vojny, nemovitosť po česky, hej. Ale tiež nehnuteľnosť ako otázka teritoria a vojny, to, čo sa nehne, ako bezvýchodná otázka boj o teritoria alebo boj o priestoru. Pojem kreatívna deštrukcia bude nám ako echo po celú dobu tejto prednášky. Otázka je, či deštrukcia v kontexte sýrskej vojny je dôsledok vojny alebo jej dôvodom, príčinou. Takže tá otázka dôsledku alebo príčiny. V tejto prednáške ukážem, že vojna v Sýrii je využitá ako nástroj mestského plánovania, ktorým cieľom je vytlačania časti spoločnosti, vrátane určite opozície, a umožnenie obohatenie blízkych Asadového režimu. A to cez účelovú demolíciu niektorých častí mesta Homsu a Damašku a ich súvisiace rekonstrukčné projekty. Ja sa omlúvam, ja budem dosť veľa čítať, lebo som není zvyknutá prednášať po slovensky, a takže je to trošku komplikovanejšie pre mňa. Takže z observácie a analýzy perimetru deštrukcie v Sýrii sa poukazuje, že veľká časť bombardovania sa deje mimo teritoria samotných bitevných pol a v tom ohľade prevyšuje akcie spojené čisto s utlačením nejakej opozície. Deštrukcia sa dotýka vyhľadzovania úplných štvrtí, akože v ich celku. Táto škála demolície môžeme napríklad vidieť v štvrti, ako je Chaldíje v Homsu, alebo tu na Kerem Šemšam, ktorú vidíte na obrázku. Zaujímavé je, že napríklad táto fotka vo väčšinoch médiách bolo povedané, že to je v Chaldíje, ale práve Forensic Architecture upozornilo, že to je v Kerem Šemšam, čo je hneď vedľa, ale to ukazuje na tú a ten nedostatek to k nejakej serióznej analýzy voči tejto vojne. Len vo februári 2013 bolo 250 až 400 odstreľovaní v rôznych lokalitách, len v jednom mesiaci. Tomu sa ešte vyskytujú aj rozsáhle kratery hneď vedľa seba. Pod Ženevskou konvenciou také zničenia sa radia ako zločiny za nezákonné ničenie civilného majetku. Systematičnosť, vzorec amerického bombardovania odpovedajú pojmu urbicidu. Tento pojem je účelná deštrukcia mestskej štruktúry alebo mestského prostredia. Bogdan Bogdanovič, ktorý bol bývalý starostou Belehradu,
hovorí o herbicídu určite v kontexte jugoslavskej vojny ako úmyselný útok na ľudskú a inertnú tkaninu mesta s úmyslom zničiť občianske hodnoty, ktoré sú v ňom zahrnuté. Tak je to oveľa viacej než nejaké bitvy, nejaké akože vojnové bitvy alebo nejaká tá opozícia, taká tá deštrukcia, utlačenie opozície, pardon. Observácie, ktoré teraz uvidíme, ukazujú na to, že existuje korelácia medzi projektami územného plánovania vyvinuté pred vojnou alebo aj cez ňu a vzorcom deštrukcie. V iných slovách, štvrte, ktoré sú zdemolované alebo silno zničené, sú presne tie, ktoré sa sťahujú k nejakým revitalizačným či developerským projektom. Režim cez vojnu účelne bombarduje priestory, ktoré potrebuje vyčistiť pre nové konštrukčné projekty. Tuto mise en terrain, ako teraz pomenujem, ukážeme dvoma príkladmi. Táto štvrť Baba Amr a dekret 66, ktorým terčom sú nelegálne obytné osady v Damašku. Takže tento prvý príklad, štvrť Baba Amr Khonsu bola zdemolovaná medzi 2012 a 2013. Jej perimeter korešponduje bohužiaľ s plánmi kontroverzného projektu Homestream z roku 2010, o ktorom sa podrobnejšie porozprávame potom. Takže tu navidíme ukázky promo videa pre mesto Homs, pre tento projekt Homestream. Ako vidíte, je to z roku 2010 a potom 2012 a 2013 cez Siege of Homs celá štvrť bola zničená. Ďalší príklad tej korelácie medzi bombardovaním a novým územným plánovaním je prezidentský dekret 66. Dosť zvláštne, dosť ironické, že sa to volá práve 66. zo septembra 2012. Tento dekret sa zamiera na sériu informálnych, nelegálnych bydlisiek illegal settlements alebo slumy v Damašku. Väčšina vybratých lokalít dekretov majú tiež asociované konstrukčné projekty, ako trebárs oblasť Žovar na severovýchodu Damaška, ktorá bola pohltená vojnou v 2013 a vymetaná z mapy v 2014. Táto oblasť bola súčasťou urbanej studie Detail Studies z roku 2007, takže pred dekretom. Je tiež veľmi dôležité podotknúť, že táto studia tých detailných štúdií bola potom znovu obnovená cez vojnu v roku 2012. Ďalší príklad, ďalšia oblasť pod dekretom 66 je chudobná oblasť alebo slum El-Mezé na juhozápade Damašku, ktorá bola už dlhodobým záľuskom rôznych revitalizačných projektov, luxusných domov, ktoré dneska v 2018 napríklad, akože vidíme tie rôzne projekty, ktoré sa umiestňujú presne na tejto lokalite. Táto oblasť bola zničená medzi decembrom 2012 a júlom 2013, zase post-dekret. Tu nám môžeme vidieť niektoré tie dosť nekvalitné revitalizačné územné plány pre Almezy. Oni boli vytvorené v 2007, potom boli nejak zastavené v 2009, ale cez vojnu zase boli spustené ako pre tie detail studies. Sana je Syrian Arab News Agency, z ktorej mám veľa z tých informácií, takže bude to vidieť asi často. Tu navidíme satelitné snímky z roku 2011, no tak na levej strane. 40% toho boli nelegálne osady. Veľa zo Sýrie pred vojnou boli tie nelegálne osady alebo chatrče. A potom uvidíme tu na napravu vojak boli zdemolované v 2015. Táto budova je prvý kameň pre tie nové revitalizačné projekty, ktoré inicioval Bashar al-Assad. Toto je Bassetine Lerazi projekt, čo je súčasťou toho projektu. To je ten Bassetine Lerazi, pardon. Som to tam len nenapísala.
Tato strategia, pardon, dekret pod zaštitou regulácií mestského plánovania umožňuje a zľahčuje deštrukciu týchto nelegálnych osadách, ktorú vojna nemôže sama odôvodniť. Táto stratégia je potvrdená aj predošlým dekretom 40, ktorý bol uvedený 5 mesiacov skôr než dekret 66 a ktorý nariadzuje demolíciu všetkých nelegálnych bydlisiek od datumu dekretu. To je dosť úplne neuveriteľné, lebo v kontexte vojny môžete si predstaviť, že počet výskytu interne vysídlenej populácie, IDP, Internally Displaced People, rastie a tak aj to neformálne bydlisko. Takže títo ľudia, čo utekajú z vojnových zón, potom týmto prezidentským dekretom zase nemajú priestor, kde byť. Tento prezidentský dekret v takom čase poukazuje na to, čo a kto je cieľenie nežiaduci. Valérie Claire komentuje dekret 66 ako nástroj pre uľahčenie procesu likvidácie chatrčí, chudobných štvrtí alebo slomov. Ja to hovorím vždy akože chatrče, slomy, chudobné štvrtí, len lebo neviem presne, ak sa to hovorí, pardon, po slovensky. Táto racionalizácia deštrukcie umožňuje legálne zhmatnutie pôdy a vyhostenie, ktoré mimo dob vojny by bolo úplne nepripustné. Syria je ako socialistický štát, tak evidentne nechce ukazovať, že vláda nechce ukazovať na to, že by zdemolovala nejaké chatrče alebo nejaké sociálne slabé zóny. Od 2012 veškerá kapacita bývania v informálnych osadách, včetne infraštruktúry, ako je elektrika, kanalizácia, voda a jej verejného priestranstva, bola alebo parciálne zdemolovaná, alebo úplne. A to v mestách Damašku, Halab, Aleppo, Homs, Daraa a Dresor. Human Rights Watch dokumentovalo plochy, ktoré boli vyhladené, zburané v Damašku. Väčšina či všetky tieto lokality majú silný potenciál pre developerské projekty. Ich lokality sú vždy strategické umiestnenie a lukratívne. Tu vidíme Jobar a Kabun v Damašku na severovýchode. Sú umiestnenie vedľa diaľnice vedúca do Homsu a Aleppo, lebo skôr je Homs, potom je Aleppo, takže tá diaľnica ide práve do tých dvoch dôležitých mest. A Al-Meze, ktoré vidíte na juhozápade, v západnej časti Damašku, je vedľa vojenského letiska, bude tam aj, to je tie projekty, čo som vám ukázala, kde bude aj iránska ambasáda. Pardon? Iránska ambasáda. Budeme hovoriť ďalej aj o štátoch, ktoré sú súčasťou tohoto real estate. Dekret 66 je tiež odpoveďou na nedostatok dostupnej pôdy, keď v roku 2000 veľa revitalizačných návrhov sa vynorili úplne presne v týchto lokalitách. Vojna je príležitosťou maskovať aj iné záujmy. S vyprázdňovaním mestských štvrtí vďaka vysídleniu obyvateľstva a deštrukcii je táto diskonštrukcia už možná. Nehnuteľnostný priemysel je v tomto ohľade kľúčovou súčasťou sýrskej vojny a nie jej dôsledok. Cez vojnu režim poukazuje na to, že má dostatočný kapitál a nabadá aj zahraničných investorov k novým príležitostiam rôznymi akciami. Uvidíme zopár z nich. V januári 2012 režim oznámil konštrukciu 25 nových industriálnych zón cez vojnu, okay, a 180 nových investičných projektov. V decembri 2015, ako vidíte na snímku, ministerstvo cestovného ruchu hovorilo o 47 nových projektoch pre potenciálnych investorov v rámci 8. fóra turistického investičného trhu. Tých príkladov sú viac týchto všetkých nových projektov cez vojnu, čo je prípada dosť absurdné. Asad evidentne nevyužíva vojnu len, aby prenasledoval tých, ktorí mu vzdorujú, ale používa vojnu, aby vytvoril možnosti pre svoj klan. Toto ukážem tým, že rôzni aktéri, ktorí práve majú v rukách tieto nehnuteľské projekty, práve týchto zdemolovaných lokalít, o ktorých hovoríme, sú práve blízky režimom. Takže prvý, o ktorom budem hovoriť, je Rami Mahlouf. On je pravá ruka Asada a jeho bratranec.
a je majiteľ konstrukčnej firmy Cham Holding. On sa bude napríklad zamerovať na lokalitu od diaľnice Al Mezeku Kafrsuse, čo je viacej na juhu. Ako vidíte, ten projekt sa volá Marotta City. A vždy tie obrázky sú úplne veľmi nádherné. Ďalší aktér je Iyad Ghazal. Tento snímok je z jedného promo videa, čo sa volá Homestream, čo vám hovorím, aby ste sa išli pozrieť, je to fakt zaujímavé. V auguste 2015 sýrsky režim oznámil, že bude rekonštruovať Bab al-Amr podľa predvojnovým projektom Homestream. Homestream je projekt nákupných centier, luxusných bytov a parkov z roku 2010, ktorý viedol Iyad Ghazal, ktorý bol bývalý starosta Homsu pred vojnou. Je dôležité tu napodotknúť, že tento manifestácie v Homsu na začiatku vojny v roku 2011, v marci roku 2011, začali výzvou k jeho rezignácii. A dôvodom bol práve tento projekt. Projekt bol veľmi kontroverzný tým, že bol už spojený v tom čase s radou nútených vysťahovacích akcií, so zabavením zabavených pôd a demolíciou rôznych aj historických budov. Iyad Ghazal je dnes partnerom Cartel Group, developerská firma, ktorá má sídlo v Arabských Emirátov od 2012, tak cez vojnu sa táto developerská firma vynorila. V 2012, keď sa Ghazal vrátil do Sýrie, oznámil, že jeho firma pracuje na veľkom turistickom projekte v Damašku. Tretia postava, aktér, a to je posledný, o ktorom budem hovoriť z tých aktérov, je nasledník práve Ghazala ako starosta Homsu. Tiež vlastník firmy s nemovitostiami. Ako vidíte, politici a nemovitosti, ako je Trump, nikdy dobre nechať v moci. Sa zaoberá rekonštrukciou štvrtí Bab al-Amr, Sultanie a Žobar v Damašku. To sú všetky tie zóny na juhu Bab al-Amr. Je zaujímavé tiež, že navrhol, aby pridali Bab al-Amr pod dekretom 66. A práve som videla, že v 2018 chcú dať už väčšinou Syriu pod týmto dekretom, umožňujúc, aby si režim mohol vytvárať nové projekty. Rekonštrukcia je videná ako novo vytvorený priemysel. Tým aj, že Mahlouf, ten bratranec Asada, Asad a Al-Baradi, tá tretia osobnosť, o ktorej som hovorila, sú partneri v jednej developerskej firme, ktorá sa volá Al-Bawadi a ktorá bola vytvorená tiež v roku 2012. Táto firma bola vytvorená, aby čelila tomuto práve novému priemyslu rekonštrukcie. Dnes sme v takom stave, kde rekonštrukcia je v rukách tých, ktorí spáchali deštrukciu. Rekonštrukcia v tomto ohľade je jedna z motivácií vojny a určuje jej štruktúru. A nevieme ani, či je náhodou nie len jej štruktúrálnu logiku. Niekoľko kontraktov poukazujú na to, že ti, ktorí napomáhajú pri deštrukcii, ako je napríklad Rusko alebo Irán, budú mať aj rôzne výhody pri procesu rekonštrukcie. Tieto účelovo zdemolované priestory sú rezervované pre budúce developmenty spojencov vojny. Môžeme vidieť rôzne tie kontrakty. A určite kontrakty sú pod záštitou pomoci pri rekonštrukcii. Napríklad kontrakt so sýrskou developerskou firmou Real Sorab a iránskou konštrukčnou firmou Pers Gerima z maja 2014 poukazuje na to, že už tie kontrakty sú podpísané. Trh rekonštrukcie je silnou súčasťou válečnej ekonomiky, tak ako by sme to mali zobrať úplne ako zbrane. Už len to, že rekonštrukčné projekty sa robia na báze návrhov kreslených pred vojnou, bez toho, aby sa bralo na vedomie masaker a traumata, ktoré sa stali cez vojnu v týchto miestach, je niečo, čo poukazuje na odpudzujúcu natúru budúceho procesu sýrskej rekonštrukcie. Tak na tomto snímku len chcem ukázať jedno námestie, volá sa to námestie Orloja v Homse a 18. apríla 2011 tam bola veľmi pacifistická manifestácia, ktorú vidíte hore. V tej noci sa zmasakrovalo stovky ľudí a potom vidíte pod tým tú vizualizáciu z projektu Homestream, ktorú chcú implementovať a ktorá je pred vojnou
aj keď sú evidentne veľa ľudí a veľa ľudí v opozícii, ktoré by chcelo, aby to vyzeralo ináč a práve preto som tam dala tú grafiku International Homestay. Z návrhov aj vyplýva, že väčšinou predválečných projektov počítali aj s tabuľou rázov. Tento rekonštrukčný priemysel je poukazateľný rôznymi akciami organizované režimom. Tiež v novembri 2014 konferencia Reconstruction of Homes of Syria, pardon, v Damašku, alebo v 2016, ktorú vidíte na obrázku, Bácka arabská socialistická strana, ktorá je jediná strana, organizovala konferenciu, ktorá sa ironicky volá, a z ktorej som zobrala titulok tejto prednášky From Destruction to Reconstruction, od deštrukcii k rekonštrukcii. Jeden ešte iný aspekt rekonštrukčného procesu, ktorý je mimoriadne znepokojujúci, a je to, že pri vizite zdemolovaného Homsu reprezentantmi UN, Spojených národov, v 2013 a potom aj ďalej v auguste 2016 projektom UNDP, United Nations Development Project, to je taký projekt, čo vypomáha k rekonštrukcii alebo k nejakých revitalizáciách v slabších štátoch, na vizite v Jurat el-Shayya v Homse povedal Hussein Arnous, ktorý je minister verejných prác a bývania, že režim by nemal niesť sám bremeno rekonštrukčných námah, ktoré boli spôsobené terorizmom. Ale my vieme, že táto štvrť Jurat el-Shayya bola zbombardovaná a vyľudnená cez dobu obklúčania Homsu v 2012 a 2013. To bolo 2 roky obklúčania Homsu režimom a nie nejakých teroristických skupín. Pracovať s režimom v rámci rekonštrukcií je nielen silne problematické kvôli kolaborácie, ale aj kvôli tomu, že tým sa potvrdzuje falošný argument, že tie oblasti nie sú zničené Asadovým vojskom a to, že pôvodné obyvateľstvo nebolo zabité alebo vyhostené vládou. Táto absurdná maskarada legitimizuje režim ako nejakého záchranca, ktorý rekonštruuje Sýriu z ruinách terorizmu. Čo je dokonca častá narratíva v proslovoch Asadu, kde často hovorí o tom, že on zrekonštruuje Syriu a dá jej novú tvár. Demografické, budem hovoriť teraz o demografickej zmene, práve prostredníctvom tejto diskonštrukcie. Jurat el-Shayya poukazuje ešte na niečo iné, to je tá štvrť, o ktorej som hovorila predtým. V 2014 v rámci Population Transfer, prenosu obyvateľstva, ktorý UN dopomáhal v tejto štvrti, UN napomáha demografickému inžinierstvu cez vyľudnenie niektorých skupín a pôvodného obyvateľstva z mesta. Tu UN sa stáva spolupáchateľom, kde schvaľuje masakry a válečné zločiny spáchané na obyvateľov mesta. Zelené autobusy v rámci prenosu obyvateľstva sa stali synonymom pre veľa ľudí. Stratégie Starve and Surrender, vzdať a hľadovať. Ľudia boli presunutí do rôznych oblastí, kde boli prezekovaní v Al-Wair, ktorý je na severozápade. Boli obklúčení až 100 000 ľudí. Musíte vedieť, že táto mapa je veľmi parciálna, lebo napríklad Al-Wair je úplne zdemolovaný, takže by mal byť úplne celý červený, ale je urobený z rôznych dát, čo som mohla nájsť v tom momente, ale potom, keď som o tom hovorila aj s ľuďmi, čo žijú v Homse, tak mi povedali, že to je v poriadku, ale napríklad, že Al-Wair je fakt veľmi zdemolovaný, ale v tej dobe, čo som robila túto mapu, tak to nebolo ešte úplne tá situácia. Tieto premeditované developerské bombardovania podlomujú lokálne prevažne sunnické obyvateľstvo, akože muslimsko-sunnické obyvateľstvo, a devastujú historickú sociálnu štruktúru mest. Ako náhle tieto nové rekonštrukčné, diskonštrukčné projekty budú na mieste, už to bude neskoro pre nejaké pôvodné obyvateľstvo, aby sa vrátilo. Priestor bude už okupovaný novým, viac adekvátnym obyvateľstvom. S pojmom diskonštrukcia menujem tento fenomén, kde účelová deštrukcia vytvára nové rekonštrukčné projekty a tým, že vyhľadili pôvodné obyvateľstva z toho určitého priestoru a cieľom je okupovať priestor s inými luxusnejšími projektami alebo obyvateľstvom. Je to taká gentrifikácia v veľmi extrémnej forme.
Podľa troch výskumných správ No Return to Homes od PAX z februára 2007 od Námšame z maja 2015, ktorý sa volá Silent Sectarian Cleansing a Local Truces and Forced Demographic Change in Syria je ďalší report, ktorý je pripravený The Day After z januára 2017. Sú to hlavne chudobné muslimsko-sunnitské štvrti, ktoré sú terčom deštrukcie. Môžete vidieť na tej mape, že je korelácia medzi chudobnými štvrťami a sunnitskými štvrťami a deštrukciou. Podľa PAX reportu už v júni 2012 režim vyľudnil a vymáhal veľkú časť Chomsu tým, že parciálne alebo úplne zdevastoval veľkú časť sunnitské štvrti, ako je Bab Amr, Karmel Zeytun, Jibel Jandali, môžete to tam vidieť, Hay Ashera, Babzbaa, Marija, Dera Balba a Bayada, plus jednu kresťanskú štvrť Hamidiye. Väčšina z nich hraničia s alawitskými štvrťami. Perimeter návrhu územného plánu Home Stream pokrýva sunnitské štvrte, ale nezahrňuje žiadnu alawitskú štvrť. Neviem, či viete, ale Asad je z alawitskej štvrti. Týmto určite nemyslím, že by všetci alawiti by boli s Asadom a všetci sunni by boli oproti nemu. To nie je to, čo chcem povedať a v žiadnom prípade to tak není. Ale tu hovoríme o štvrťach a o demografickej štruktúre miestne, akože individuálnych ľudí evidentne. Vojna bola využitá ako zrýchľovanie a implementácie predvojnovými stratégiami pre demografickú zmenu. To poukazuje aj to, že alawitské štvrte boli minimálne zdemolované a to, že ich prípadní sunnitskí rezidenti boli úplne vynútení odísť z nich. Aj v rámci možného návratu existujú stratégie, ktoré zabraňujú či sťažujú potenciálny návrat sunnitského obyvateľstva, to sú napríklad nejaké legislatívne bariéry alebo aj veľmi extrémne rabovanie sunnitských domov, ktoré nabádajú ľudí k tomu, aby sa nevrátili. V rámci možnosti vrátiť sa do niektorých štvrtí pobytiev tu tiež panuje minimálne dvojitý štandard. Väčšina sunnitských štvrtí Homsu boli zavreté či s veľkým obmedzeným prístupom. To ale napríklad neplatilo pre kresťanskú štvrť Hamidiye, kde ľudia dostali k nej prístup. Analyzácia a parcializácia vojny a jej rekonštrukčných projektoch napomáha k tomu, aby človek pochopil logiku a cieľ sýrskej vojny. Asadová rodina chce touto vojnou dokončiť historický gól, ktorý mali už, keď dostali podporu od Francie a Anglie, a ktorú otec Asada, Bašara Asada, našho prezidenta, jeho otec bol tiež prezident, Hafez al-Asad, urobil masakr v Hame v 1982. Architekti, ktorí budú zapojení do rekonštrukčných projektov pod záštitou režimu, umožnia trvajúcu nerovnosť a perzekúciu opozícia chudobného sunnického obyvateľstva. Urbanizmus v tomto ohľade sa javí ako materiálne pokračovanie vojny. Teraz asi prestanem dokumentovať túto koreláciu medzi deštrukciou a tými developerskými alebo demografickými stratégiami. Teraz táto časť bude viacej teoretická a viacej ohľadne tej mojej práce, o ktorej vám hovorila Jana. Účelová deštrukcia priestoru má aj ďalší terč. To je priestorová apropriácia pôvodných či bývalých obyvateľov, a to prostredníctvom demolácie akéhokoľvek materiálneho prejavu, ich predchádzajúcej prítomnosti v tomto priestore alebo akéhokoľvek privlastneného priestorového symbolu bývalej skupiny obyvateľov. Budeme sa odvolávať na termín priestorotemporálne referenčné body, aby ako na hmotný prejav specifického času v priestore. Tento pojem vymyslel Lefebvre. Vymazanie kolektívnej mestskej krajiny či steny je úmyselná, aby sa zaviedla nová postavená priestorová narratíva spolu s prepisom jej histórie mocov, ktorá demoluje, premiestňuje a rekonštruuje. Zničenie materiálnej reprezentácie bývalej skupiny obyvateľov je spôsobom, ako v tomto priestore negovať ich prítomnosť v čase, niekedy aj ich samotnú existenciu. Dennis Wood vysvetľuje, že mapy sú argumenty o potvrdení existencie. Naďalej aj hovorí, že sú preto ako je hranice výroky toho, čo potvrdzuje alebo popiera existenciu.
Toto porušenie v konečnom dôsledku ich práva na mesto posúva obyvateľstva, ktoré prežili mimo mestskú hranicu, za dnešnou globálnou mestskou hranicou, tzv. Stred dozemné more, rôzne tábory a cesty Turecka, Jordánska, Libanonu a pod mostami a vlakovými stanicami Milána, Paríža a iných veľkých európskych metropol. Toto je tiež projekt, čo vychádza z Forensic Architecture a je to dokumentovanie mŕtvych ľudí v Stredomorskom mori. Aj sú tam niektoré informácie ohľadne nich. Jedna z problematik zničenia týchto časopriestorových referencií spolu s ich rýchlymi náhradami v okupovanom priestore je, že pre tých bývalých obyvateľov dochádza k strate fyzických stôp, ktoré by dokázali, že tam bývali. Strácajú tým právo na priestor ich domu a právo na priestor všeobecne. Toto je obzvlášť zúfale, keď je daný priestor už obsadený novými populáciami. Dokonca aj v kontexte extrémneho vyvlastnenia pôdy po skončení vojny podľa 4. Ženevskej konvencie z roku 1949 v článku 49 sa hovorí len, pardon, z roku 1948 v článku 49 sa hovorí len o presune späť do domova. Tieto násilné zmeny v priestorovej demografii prostredníctvom vyčistenia priestoru pre vhodnejších klientov podľa kreatívneho destruktora sa netekajú len homogenizácie priestoru, ale aj času. Prebáčte, ja stále idem od jednej do druhej, ale už tu nie sú žiadne slajdy. Prostredníctvom roztrieštených pozostatkov mesta a diskonštrukcií sa režim zameriava na vytvorenie novej mapy, a teda aj novej histórie mesta bez prítomnosti časti spoločnosti. Nielen je to budúca mestská zástavba, ktorá je plánovaná počas tejto vojny, ale aj kolektívna predstava o budúcom meste, o budúcnosti mesta, pardon. Účasť obyvateľstva na akomkoľvek potenciálnym začlenením do prípadného procesu rekonštrukcie je beznadejná, ako sme videli s násilným presídlením z niektorých štvrtí, ktoré aj predchádzali projektmi obnovy UNDP. Budúcnosť krajiny sa rysuje teraz a to cez zjednodušenie jej mestskej histórie prostredníctvom tvorby tabula rasa vybraných štvrtí. Toto totalitné a konštruované chápanie minulosti, prítomnosti a teda aj budúcnosti neguje to, že tam žila nejaká pôvodná skupina obyvateľov a preto odmieta akékoľvek možné pochopenie jej účasti na mestskej alebo aj národnej histórii. Je preto veľmi dôležité, aby sa obyvateľstvo v sýrskom prípade mohlo odvolávať na právo na návrat do tých oblastí miest, z ktorých utekla. Mal by existovať právny rámec, s ktorým by sa ustanovilo právo na návrat obyvateľov do týchto štvrtí, aby sa zachovala nejaká určitá miera heterogenity či rozmanitosti mesta. Neviem vôbec, jak som na tom časovo a viem, že to čítam, tak sa fakt omlúvam, dúfam, že to nie je moc monotónne. Odstránenie hmotných časopriestorových referenčných bodov, ktoré by nám pripomenuli rôzne časy, môže viesť k potenciálnemu úzkému pochopeniu možnosti toho, čo priestor môže ponúknuť. Toto zníženie, alebo aj znedušenie, alebo ochudobnenie priestoru bude predstavovať iba vybraný a obmedzený počet priestorových podmienok a teda spôsobov života. Nedostatok symbolov alebo rozlišných časov vedie k zložitejšej možnosti výstavby nejakého alternatívneho či nového iného času. Môžeme to porovnávať aj s jazykom Newspeak, z 1984 Georgea Orwella, kde zjednodušenie jazyka vedie k zjednodušeniu myšlienky. Tak to je fakt do teórie, teraz idem. So zjednodušením priestoru je v stavke chápanie rozmanitosti a koncepcie alternatívy. Úloha histórie a jej pamäti je skutočne kľúčová v kolektívnom, niekedy podvedomom chápaní minulosti, ktorá má vplyv na budúci príbeh krajiny. Kolektívna narratíva je instrumentalizovaná tými, ktorí sú pri moci. Sú to víťazi, ktorí píšu históriu, dejepis po slovensku. Mesto tu zohráva dôležitú úlohu, ktorú Dussert opisuje vo svojej definícii stratégie, takzvané priestor vytvorené silou, ktorá riadi čas, je to triumf priestoru nad časom. Jacques Rancière tiež hovorí v jeho pojme o ovládnutí času. Ako štát má moc zmeniť minulosť, opisuje, že štát všeobecne má moc ovládať normálny čas, ktorý je formou temporality, teda je vždy časom nadvlády. Vysvetľuje, že má tendenciu homogenizovať všetky formy temporality, ktoré sú pod jeho kontrolou.
definovať to, čo predstavuje súčasnosť sveta, aká budúcnosť je možná a čo definitívne patrí do minulosti, čo znamená to, čo je nemožné. Je potreba trvať na spochybnenie teórie homogenosti času. Rancière vysvetľuje, že sú niekoľko niekoľko temporalít v jednom čase a spôsob nejakej konštrukcie alternatívy je v budovaní iného času v dobe nadvlády. V tomto zmysle kontextualizácia ruín v čase a priestore s priestorovými analýzami a rozprávaním, kde estetika opätovne definuje zrúcaninu ako materiálny prejav násilia a spomienku na niečí príbeh, čo môžete vidieť aj v... čo je veľmi vidno v projektoch od Forensic Architecture, by mohla viesť k vytvoreniu alternatívnych príbehov oproti danej tabule razy. Termín heterochronia, ktorú hovorí aj Foucault, môžeme definovať ako priestor, ktorý nesie kombináciu normálne nekompatibilných temporalít. Diela potom Paul Virilia, ktorý bol riaditeľ tej školy École spéciale d'architecture, a Michel Dussertu, blízky koncept palimpsestu sa zaoberá aj významom vzťahu priestoru k času. Pochopenia mesta ako palimpsestu, subjektívnych vrstiev času a rôznych temporalitách sa zdá, že ponúka prostriedky a metódy na konštrukciu alternatívnych príbehov oproti oficiálnej veľmi redukčného čítania mesta a jeho dejín. To je všetko. Dúfam, že to nebolo moc monotónne. Viem, že som to čítala, takže dúfam, že som vás neuspala. Ale som chcela skončiť pri tej teoretickej časti nad niečím, čo dáva trošku nadeje. A tak preto asi nejaké práve rozšírenie alebo nejaké obohatenie tej tabulej razy je, myslím, veľmi potreba. Ďakujem. Neviem, či máte nejaké otázky alebo nejaké komentáre, alebo to už to bolo monotónne. Ja sa možná zeptám k tomu, ako do budúcna, jak vlastne chtieme mať revitalizácie, tak jak vlastne tomu sa ani jako časový nejaký horizont, že opravdu v tých miestech, kde teda je nejaký zájem o tých území, sa tam niečo také odehraje, že opravdu ako postaví taký do čtvrti a niekto tam bude chtít bydlet, alebo tam chtít do toho, ako to vlastne vrazi, že vlastne v tohle chvíli trošku utopie, že by někdo vlastně tam něco taky opravdu viděla, nebo jestli už se tam opravdu vyslání. No, jo, myslím si, že to právě není utopie, lebo právě ty kontrakty jsou už podpísané a například s Ruskom je to 1 miliarda dolarů a už se aj některé věci budují, takže není to utopie, jakože tam fakt ty peníze jdou a tie kontrakty si dejú, aj keď to prípada úplne absurdné, tak práve v tom Almezie, kde som vám ukázala ten akože prvý kameň, je niečo fakt, čo je úplne v tej konštrukcii. Je to pravda, že tento článok som dokončila v 2017 v maji, ale odvtedy sú plno článok, teraz keď som hľadala, tak aj som tam niektoré dala akož 2018, ale akože tie projekty sa sú viac a viac konkrétne a už aj rozmýšľam nad stávaním a tak, tak nie je to utopia. A dystopia, nie je to dystopia. A odhrává sa nejako nieco podobného, nebo vlastne stejného aj z tej druhé strany, že vlastne sú nejaké miesta ze strany tej opozície, ktorí vlastne postupujú stejne, že vlastne likvidujú tie menšiny podobného sobe, nebo je to tam tak rozčištený, že vlastne to není. No, myslím si, že neviem, či z opozície, by som to nedala ako opozície, a sa dá, ale z tých ostatných monštrov, čo sú v tejto proxy vojne, tak asi sa to deje, že utlačujú iné menšiny práve. Ja som sa zaoberala na vládu, lebo tu je akože najväčšia škála demolícia a určite majú na to oveľa viacej akože dopadu než tie ostatné skupiny. Ale potom z opozície tie rekonštrukčné projekty, ktoré by boli ako normálne pre ľud, myslím, že neexistuje vôbec v nejakej veľkej nejakom meritku, ale asi nejaké maličké veci ako voda alebo také veci, také projekty práve poznám, kde nejakí normálne aktivisti alebo architekti tam nejaké rekonštrukcie robia pre to, aby tam mohol pokračovať nejaký život. Jo, bych se chtěla zeptat,
A to vlastně samozřejmě jako vypadá, že to je na hranici nějaké vědecké etiky v podstatě. A já si chci zeptat, jestli si to zaznamená už nějaký třeba, protože už jako je to jako veřejně známá věc, jestli je třeba nějaký jakoby mezinárodní, jakoby na to nějaký jako mezinárodní kritický třeba ohlas nebo nějaký vztahy jako ze zahraničí vrátit třeba OSN nebo nevím koho, jakoby třeba s tím jakoby něco dělat, protože jako je to tak bizarní, říkám, že jako všichni si uvědomují, že to asi nebude. No, pre normálne public opinion sú veľmi veľa článkov o tom ethnic cleansing a o tom reconstruction projects ako pokračovanie války cez urbanizmus, tak to môžete akože normálne nájsť. The Guardian má o tom články a všetky akože New York Times a tak. Ale potom legálne viem, že práve som hovorila o tých ženevských konvencií, kde niektoré tie fenomény sú nejak... ja som hovorila o jednej, len by som nechcem hovoriť úplne blbosť, takže by som to chcela nájsť. Že presne čo to bolo. Ale napríklad, že to je nejaký krim oproti civilnému obyvateľstvu a tak. Takže tieto veci existujú, ale neviem, aký je ten reálny dopad na ne. Vzhľadom, že to je taká beznádejná situácia, že neviem. A čo sú tedy tí, čo skupujú tie bety? Či existujú klienti? No viem, že investori sú a klienti asi sa určite nájdú, ale to bude asi z tých... Práve nechcem, aby to vyznelo, že akože všetci sunnickí muslimania sú proti režimu a všetci, čo sú ináč, sú pre režim, to tak není, ale klienti vždy sa nájde všade, ako, ale sú to evidentne ľudí, čo asi nie sú v opozícii a ktorí sú asi viacej mieromilovní s Asadom, alebo viacej tolerantní s Asadom. Jsem dopředu, že se s tím bude spíš spekulovat s těma věcmi, no, těma nemovitostma, že třeba jsou tam jakýkoliv zájmy ekonomický spíš třeba úplně z jiných států. No a... Nebo jako, že právě, že ta poptávka, jestli nám to není úplně jako externí a vlastně... Či například ruské alebo iránské obyvatelstvo by tam išlo, to myslím, že tam možnost je... ale myslím si, že aj keď právě jsem v jednom... V jednej prednáške som práve hovorila o tom, že veľa z týchto špekulačných investičných projektov niekedy nemá ani to obyvateľstvo, ktoré by išlo s tým, ale aj takto vytvára tú ekonómiu vojny alebo ekonómiu nejakých investícií, tak je to úplne spekulácia. Lebo napríklad tie ghost cities, alebo máme plno budov po celom svete, ktoré sú veľmi akože, o nejaké finančné spekulácie a to obyvateľstvo napríklad tam nie. Ale neviem.